si vyrobil? Túto misku. Takú prekrásnu. A kto ti pomáhal? Povedz mi. Teta. Teraz sa k tomu vlastne znova vraciam, akurát práve v tomto čase. Hej, Dalo mi to radosť. Je to krásna práca, je to voňavá robota. Drevo je príjemný materiál a človek si u toho oddychne. Hlina je najlacnejšia z celej keramiky. Drahá je práca, krúh, výpal, elektrina, glazúry. Sa nie je veľká krasajka, ale vôbec si to robí. Tak to rezonuje, tak to rezonančná stredie.